Nový systém parkovania v centre Partizánskeho sa podarilo spustiť po niekoľkých odkladoch 1. júla. Už prvé dni prevádzky ukázali, že v niektorých lokalitách chýbajú parkovacie miesta pre rezidentov. Z tohto dôvodu prebehlo niekoľko stretnutí s občanmi, počas ktorých sa samozpráva snažila nájsť riešenie. Výsledkom týchto stretnutí bolo, že sa bude budovať dodatočná parkovacia plocha na ulici Družstevnej za Kinom, na zelenej ploche, kde predpokladáme dosť veľký počet parkovacích miest. Štúdia naznačuje, že by ich mohlo byť okolo 50. A Mestské zastupiteľstvo rozhodlo, že v prvej etape bude na túto akciu vyčlenených 40 tisíc eur. Viac ako 40 parkovacích miest už vzniklo na ulici Malá okružná za základnou školou Radovana Kaufmana, kde autá pravidelne stáli buď na ceste alebo na chodníkoch. Na tento projekt radnica vynaložila približne 43 tisíc eur. V rámci realizácie parkovacej zóny sme urobili vyznačovanie parkovacích miest v viacerých lokalitách. Najviac je to viditeľné na zachytnom parkovisku na ulici Nitrianskej. Práve s touto lokalitou mala samozpráva rozsiahle plány. Tá štúdia do budúcnosti zahrňa aj to, že by tam bol odbočovací prúh a celá plocha by teda bola zrekonštruovaná. Bohužiaľ, investičný náklad, ktorý bol vyčíslený v štúdii, je viac ako 400 tisíc eur a to sú prostriedky, ktoré momentálne v rozpočte nemáme alokované. Čo ale robíme momentálne je verejné osvetlenie od podchodu práve k časti tohto parkoviska. Ďalšie miesta vzniknú na Rooseveltovej ulici. Mesto predpokladá, že sa v tejto časti podarí vybudovať 9 odstavných plôch. Danú ulicu však čaká aj ďalšia zmena. Je pripravený momentálne projekt, ktorý pôjde ďalej do rokovania, kde by sa táto ulica mala zjednosmerniť. Sú tam dosť stiesnené šírkové pomery, vzhľadom na to, že teda na komunikáciu hneď nadvezuje chodník a hneď ploty jednotlivých rodinných domov. Momentálne to vyzerá tak, že budeme musieť zabrať aj časť chodníka na to, aby sme vlastne ten odstavný pás pre vozidla tam urobili a zároveň teda ponechali plynulú dopravu. Situácia na Rooseveltovej ulici ako aj ďalšie možnosti rozširovania parkovacej zóny budú ešte predmetom stretnutí primátora s občanmi mesta. Prvé by sa mali uskutočniť ešte počas septembra.